Dnes večer sa rozprávame o receptoch na lásku a ja tu mám takúto zalúbenú ďalšiu dvojicu, Silvia a Peter Klimentovci. Dobrý večer. Dobrý večer, to si sa asi pomýlil. Pomýlil? My sme zalúbení už dlho, síce to je pravda, ale tak to by sa malo od tých mladších skôr, nie o nás už takých, vieš, pokročilejších. Ja som sa toto pýtal napríklad našej krásnej dievčiny z Ošťadnice, že ako to funguje u nich na Ošťadnici, že taký dobrý recept na lásku, a ona mi teda povedala, že to tak funguje, že muž by mal mať plné brucho a kvalitný spánok. A ako to funguje teda u vás, taký ten recept na lásku? Peter, začnime tebou. Ja vás počúvam, takto si tu stojím a tiež dobrý večer. Teda. No, ja si myslím, že recept na takú lásku, dobré uvarenú, by som povedal, je veľké brucho a ja už pomaličky svojho Ervína pestujem, ja nazývam svoje brucho po mojom otcovi, ktorý keď bol kedysi taký mladší a ja ešte úplne malý chlapec, tak som prišiel raz za maminou a pýtal som sa, že mami, prosím ťa, nebudeme mať mi ďalšie dieťatko, lebo tatino už má také veľké brucho, takže odvtedy mám Ervína ja. No a však u nás to funguje, ako Silvinka mi super vyvára každý deň, takže my ani až tak lásku nepotrebujeme, lebo ona fakt, že skutočne dobre varí. My iba stále jeme a už nejak nám ani, ale občas za mnou príde do štúdia, dá mi pusu, len tak zo srandy. Ale ja viem, že vy ste stále do seba teda veľmi zalúbení, pretože to neuveríte. Peter ju obdarúváva takými špecifickými darčekmi. A vy ste sa s tým, teda ty si sa s tým raz pochválil, že si pre Silviu kúpil cirkulárku. Rozumie? Cirkulárku. Je už doma? Jasné. Pracuješ už na nej? Jasné. No. Čo teda na nej tak najradšej vyrábaš, lebo to je neuveriteľné? Na cirkulárke iba pili drevo, vieš. No. Takže toto je ďalší spôsob lásky? Napríklad láska k drevu? Nie, mám lásku k záhrade, k prírode, vieš, takže ja potrebujem všelijaké možné tie vrtačky a blbosti, všetko, čo potrebuješ okolo domu, aby ti tam všetko fungovalo tak, ako má, takže ja potrebujem mať všetko. Od vrtačky, poklince, šrobiky, všetko. Neuveriteľné, takže Silvia vlastne zastúpi takýmto spôsobom aj teba v takých tých prácach manuálnych, záhradných, ale zase ty máš inú svoju lásku a to je láska k hudbe, k komponovaniu, k pekným pesničkám. Aj dnes bude niečo také nové, pekné? Tak budú určite nejaké pesničky, tak neviem, či budú úplne nové, tak jedna určite minimálne, ale nám sa stále páči aj tie staré, takže vieš, my hráme tak, aby to obecenstvo bolo spokojné, nie my sami. My neuspokojujeme seba tou hudbou, ktorú robíme, ale snažíme sa rozdávať tú lásku ďalej. No a vidíš, my to máme podelené, tak Zilinka tie cirkulárky a to umenie, ale dokopy to tým pádom klape, vieš, lebo máš plus a mínus. Keby sme boli dva plusy, tak je hneď oheň na streche, to by nebolo dobre. Ale bude aj nejaká pekná pesnička o láske dnes večer? Určite, určite, hneď prvá bude taká zaujímavá, si myslím. Tá prvá, áno, to je trošku také pokračovanie toho Boskávaj ma celú, kde som trošku odvážne, teda ja som napísal hudbu, ale odvážne môj otec napísal ten text, že od hlavy až po pety a stehna a také veci. Tak kam prejdeš teraz pri tom Boskávaní? Teraz ako to nechám na také na fantáziu. Uvidíš. Prečo, nech si divák sám teda nejak porozmýšľa, že kam až zájdeme, ale je to také vyzývavé, je to fajn. My máme radi také. Dobrú tému sme na ten dnešný večer zvolili, recepty o láske, a toto bude aj pesnička o láske, s ktorou prichádzajú manželia Klimentovci.